Pekný večer prajem. Predpokladám, že ste už stálymi divákmi našej relácie Typos Info a v tejto chvíli si užívate pohodlie svojho domova a ste zvedaví, aké príspevky sme pre vás pripravili. A ja vám dám teraz tip, na ktorú z vašich obľúbených hier od spoločnosti Typos si môžete podať stávku online, čiže prostredníctvom webového portálu www.typos.sk. V súčasnosti je internet veľkým pomocníkom skoro v každej oblasti nášho života a preto sa tento trend nevyhol ani stávkovaniu. A keďže spoločnosť Typos chce pre svojich hráčov zabezpečiť tie najlepšie podmienky pre hranie, máme pre vás, priatelia, užitočné a zaujímavé informácie. Na ktoré druhý hier si môžeme podať stávku online? Online stávku je možné podávať na väčšinu hier prevádzkovaných spoločnosťou Typos. Hráči môžu online stávku podávať na všetky číselné lotérie, okrem hry Klub Keno, športové stávky, okamžité lotérie, virtuálne športy a kasinové hry. Všetko veľmi jednoducho, a to na stránke eTypos alebo pomocou mobilnej aplikácie. Stávkovanie prostredníctvom internetovej siete má nekonečný rad výhod. Hlavnou výhodou online stávok je, že hráč môže podávať stávku z pohodlia domova alebo akéhokoľvek iného miesta. Veľmi dôležité je mať teda mobilné zariadenie alebo počítač s internetovým pripojením. V lete môže hráč dokonca podávať stávku z kúpaliska, záhradnej terasy, festivalu, dokonca aj priamo počas dovolenky stačí mať k dispozícii mobilné zariadenie a hlavne pripojenie na internet. Ďalšou veľkou výhodou oproti klasickému podávaniu v zberniach je hlavne, že nehrozí, že sa stratí potvrdenie o podávaní stávky alebo že sa omylom vyhodí. V databáze stávok hráča sa eviduje a archivuje každá jedna uzatvorená stávka. Národná lotériová spoločnosť Typos ponúka naozaj širokú škálu hier, na ktoré si môžete podať online stávku. Stačí si iba vybrať a hrať a potom si užívať skvelé pocity z výhry. Veľa šťastia, priatelia. Pre aký typ hráčov je vhodné online stávkovanie? Online stávkovanie je vhodné naozaj pre všetkých hráčov, ktorí dosiahli vek 18 rokov a sú mierne zdatní v práci s počítačom, prípadne mobilným zariadením. Nevyhnutné je samozrejme internetové pripojenie. Najprv počítač a teraz si ukážeme, ako môžete podať stávku v číselnej lotérii cez mobil pomocou mobilnej aplikácie. Je to jednoduché a hlavne praktické. Pozorne sledujte, aký je postup. Čo by si v dnešnej dobe počal človek bez mobilného telefónu, ktorý nám už dávno neslúži iba na telefonovanie? Môžeme prostredníctvom neho posielať a čítať si maily a dokonca si prezerať dennú tlač. No teraz si ukážeme, ako prostredníctvom mobilnej aplikácie si môžete podať stávku. Milí diváci, Typos Info, typovanie prostredníctvom mobilnej aplikácie je naozaj veľmi jednoduché, rýchle a hlavne bezpečné. Ďalšou výhodou je, že môžete typovať kedykoľvek a odkiaľkoľvek. Má to iba jednu podmienku, musíte mať 18 rokov a viac. Ak ju spĺňate, mobilné telefóny do rúk a ide sa na to. Stiahnite si aplikáciu eTypos číselné hry a podajte si stávku do niektorých z lotérií prostredníctvom mobilného telefónu. Aplikácia je dostupná pre operačný systém Android a iOS. Prihláste sa, alebo ak nie ste ešte zaregistrovaní, vytvorte si nové hráčske konto. Ušetríte čas a tiket k rozprávkovým výhram vyplňte jednoducho za pár sekúnd. Ak ste prihlásení, vyberte si lotériu. Zvoľte si počet žrebovaní a nezabudnite na možnosť Joker. V hracom poli si vyberte svojich alebo náhodných 6 čísel. Stávku potvrďte a stavte si na šťastie. Jednoduché, čo poviete? Technický vývoj ide stále vpred a spoločnosť Typos prináša svojim hráčom všetky možnosti, ktoré nové technológie ponúkajú. Verím, že sme vám dnes priniesli nielen zaujímavé informácie, ale sme vás aj motivovali k novým alternatívam, ako si podať stávku, či už v číselnej lotérii, obľúbenom športe alebo v kasíne. Pekný večer, priatelia.